máte síce 7 bodov a viacero tých oblastí, ale keby ste mali pomenovať len tú jednu najdôležitejšiu prioritu, čo by to bolo? Tak úplne najdôležitejšia priorita je demokratický a fungujúci právny štát. O to sa všetko odvíja. Bez fungujúcej spravodlivosti, bez fungujúcej demokracie nedosiahnete nič. Jednoducho, to je úplný základ. A bohužiaľ sme v situácii, že 30 rokov od vzniku samostatnej Slovenskej republiky, takmer 34 rokov od novembrových udalostí, kedy sme odmietli ten totalitný komunistický režim, sme na križovatke, kde stojíme nad útesom, že či budeme pokračovať v demokracii, alebo či tie revizionistické sily sa uchopia moc a vrátia krajinu do nejakého autoritárskeho alebo dokonca totalitného režimu. Dajme našu krajinu do poriadku od základov. Odborne, slušne a zodpovedne.